Polovica 12. storočia nám rozpráva romantizovanú legendu o kráľovi Belovi II. Slepom, ktorý mal pomenovať dedinku podľa jahôd, ktoré rástli na území dnešného mesta. Prvé oficiálne písomné zmienky taktiež hovoria o meste Epuries, teda latinský Fragopolis, jahoda. Tento názov používali aj nemeckí kolonisti, ktorí na území mesta žili. Do polovice 15. storočia používalo mesto Prešov dve pečate. Veľkú pečať so symbolom kostola svätého Mikuláša a malú pečať so symbolom jahody. Jahoda na pečati mala byť tzv. Hovoriacim znamením, poukazujúcim na vtedajší názov mesta. Za vernosť Jánovi Zápoľskému dostalo mesto Prešov v roku 1548 druhý erb. Na erbe drží jahody vo svojich pazúroch orol. Jahody mali opäť vyjadrovať vtedajšie meno Prešova. V roku 1558 získalo mesto Prešov posledný erb, ktorý sa používal až do polovice 20. storočia. Aj v tomto erbe bol zakomponovaný orol s vetvičkou jahôd. Nastal čas oživiť tradíciu, históriu a identitu, ktorá mestu Prešov patrí. Nastal čas zapísať mesto Prešov na mapu sveta ako unikátne, svieže a moderné mesto. Jahoda ako kráľovná ovocia má prinavrátiť hrdosť obyvateľov na svoje mesto a vďaka svojej typickej chuti a vôni vytvoriť u návštevníkov mesta spomienky a zážitky, na ktoré nezabudnú.